Poďte. Hej! Nemôžete nám... Teraz sme na policii, sme. Ľud, chlapi. Ľud, hej, čo ľudíte, však tu normálne, Nemáte oprávnené. Nemáte oprávnené prejsť. Nemáš oprávnené prejsť. Nemáte oprávnené prejsť na druhú stranu, využívať tú cestu. Máte papier od toho? Mám. Ukáž mi. Policajti. Čo skrývaš menovku? Kvôli čomu skrývaš menovku? Hanbi sa? Buchaj do mňa. Čo sa nebukáš? Hej. To ma nebustrkaj. Nechaj ho, nech sa vybúri. Ja som za kompromis. Čo chytáš? Hej, On tam nemôže ísť. Pač, predbežná patrejť, hej. Chytaj ma, pustí ma. Hej, čo mu robíš? Hej! Nechytaj ma. Tebe nechytám, ty nechytám. Ľudíte, čo vy tu prajíte ľuďom? Nemajú Vy ste právo. policajti? A vy ste kto? Vy ste policajti? Nech prídu policajti. Že vy tu braníte na komu vstup? Áno, Vy tu braníte. sú neoprávnene. Vy ste ich teraz protiprávne pustili na cestu, na ktorú nemôžu používať. A to vy si to beriete za povednosť. Tak preto máte počkať, aj my čakáme. Ale nemáte čo tu chodiť. Je platné predbežné opatrenie zo súdu, ktoré bolo platné. Je platné ešte. Oni sa vrátia naspäť, keď je platné. Ale prečo nepočkal policajtov? Mohol Nech počkať, ukáže nie? papier, kázal, že má. Ale však čakáme teraz, dokým nepríde rozhodnutie od polície. Teraz majú prísť a rozhodnúť, že... Policajti ich tam aj vyvedú. Jak ich vyvedú, keď už tam išiel? Vyvedú Alpineo. Však tam už išlo auto, išlo ďalšie auto, tam 3 auta išli. Aké auta, keď všetky auta sú tu? Ale však tam máte žeria, všetko tam išlo. Dneska tam nešlo nič. Dneska tam Však tu máme tak... Ale však je platné predbežné opatrenie. Dneska išiel poľský gazik tam a teraz... Nekameruj ma. Prečo? Ja prajem si, že si ma kameroval. Si na verejnom priestore, môžem si kamerovať, čo Teraz si chcem. na súkromnom pozemku. Čo chce môže Si na súkromnom pozemku. Aj ty si na súkromnom pozemku. Ja mám posobnosti strážiť tento objekt. A jak vieš, že na súkromnom pozemku? A ty jak vieš? Si Kde to je otec? vyznačené? Kde to je vyznačené? Nekameruj ma. Budem to kamerovať. Ale nechajte ich ani Ale čo má kameru? Čo? Môže, keď chce. Tak neprajem si, že ich ma kameroval. Verejná osoba si môžeš. Nie som na súkromnom pozemku. Ja nie som na verejnom priestranstve. Ja si neprajem, že ich si ma kameroval. Kde je verejné priestranstvo? Ja si neprajem, že ich ma kameroval, hovorím. Môže, keď chce. Nie, nemôžem ma kamerovať, pokiaľ si to ja neprajem. Dobre? Dobre, kde je verejné priestranstvo? Tu ideme... Kde je značka? Poviem, že si neprajem, že ich ma kameroval, keď si neprajem, že ich ma kameroval, dobre? Povieš, to je jedna vec. To nie je, že poviem. Daj dole ten telefón.